Nebaví vás nečine sedieť pri prútoch? Lov na jemný feeder to je skutočná zábava. Za feederový prút spolu s navijakom s navinutým vlastcom teraz u nás zaplatíte iba 39,90 €. Prút Zebco Attack Feeder dlhý 360 cm s akciou do 80 gramov je určený pre lov na riekach a v jazerách. Je univerzálny, vhodný aj na väčšie vzdialenosti a s mäkkou špičkou ho využijete aj na menších vodách. K prútu dostanete aj trojložiskový navijak s presne nastaviteľnou zadnou brzdou. Je spoľahlivý a jeho chod je overený aj pri väčšej záťaži. Navijak má sklápaciu kľúčku. Ako bonus ho navyše dostanete spolu s vlastcom navinutým na cievke. Nebaví vás nečine sedieť pri prútoch? Lov na jemný feeder to je skutočná zábava.